snažíme sa fakt modré z neba takedy zniesť, že človek vie aj, že ani na tom nezarobí, ale ten človek chce nejakú maličkosť a musíš pri tom doobjednať ďalšie veci, aby ti to vôbec poslali, a ty to objednáš, lebo vieš, že ten človek to chcel. A máme tu okolo 25 000 druhov tovarov, ktorých sú fakt niektoré také veci, čo na celej Orave sa nedajú kúpiť. Ako Oraváci sú rozlezení po celom svete, tak tiež prídu s kadejakými fakt Francúzi. Do Kanady sme už predávali česak na čučoriedky, lebo tam to nemajú. Takže, ale tak kroje určite Orava. Pre ženy táto kuchynka veľká, v ktorej sme momentálne, a záhradné nábytky na druhom poschodí je obrovský výber. Veľa ľudí o tom poschodí ešte nevie, že to tam je, a sú prekvapení z toho, že fakt tá predajňa už má asi 1400 štvorcov. A tak sa snažíme vychádzať ako rodina, aby sme sa tu všetci dobre cítili. Lebo potom to tým ľuďom ďalej sa človek môže tým zákazníkom dávať, keď zamestnanci sú spokojní, tak to ide aj ďalej potom.